Najlepší zbojníci v širokom okolí. S pánom Bohom, dobrí ľudia. A ďakovať nemusíte. Dávam prachy, starý. Sa musia mať na pozore. Chytili sme zbojníka. Pozri na ty zviera. Grof Šomlóni rozohral. Tak poď, Šomlóni, poď do nás. Veľkú hru. Veľho, to je ono. Nový komediálny seriál Uhorčík. Nebyhol, Jonata! Nebyhol! A rukola mi praskla. A bolela rukola. V sobotu o 20:35 na Jojke.